Mike Spirity, hostem ďalšieho On Air. Ahoj, ja ťa tady vítam. Ďakujem pekne, čau. Co si cestou sem poslouchal? Cestou sem? A vieš, čo, najprv mi tam skočil Peppa Pig, čo ha, ha, púšťa teštia? moje malej, až zo <laughs> so včera, keď sme sa vyzli do Prahy. A potom, že náladím nejaké rádiostanice, nechytím akože pražský vibe, tak som Pozrel Európu 2, potom Spin som počúval chvíľu a tam som celkom dobrý song zachytil. Bobby Blaze, Mary Jane, uh -huh. aj si ešte som nepočul, takže cool, cool song. A poveľ ma um, dopravný Express, kde komentoval situáciu, katastrofa na všetkých cestách, tam dvaja brňáci, tam štyria brňáci v sebe. <laughs> a co kromne Peppy Pix si spúštil zámerne, třeba v aute, nebo jakoliv inde? Uh, vieš čo, tak zámerne, teraz som uh, počúval môj album, keďže sme mixovali, mástrovali, tak pokým bolo dozdaný, tak som počúval veľa tohto, aby sme vychytali ten zvuk, samozrejme. A skontroloval som také posledné, čo vyšli, Jack Harlow napríklad posledný uh, album a predtým, čo ja viem, Stormzy Dave, veľa UK rapu počúvam. A také tie americké klasiky, tých veľkých interpretov, billboard. K tvojí nové desce playlist sa dostaneme. Ty jsi ročník 84. V té době vydali první desky a singli třeba LL Cool J nebo Run DMC. Mm -hmm. Přesně v tomhle roce. Co, jsi, co tebe formovalo? Co si poslouchal jako dítě? Ja som začínal s Tupakom mm -hmm. a Wu Clan. Klen. Předtím byli... nebylo nic před rapem? Pred rapem uh, bolo niečo ten počet pred rapom bol určite The Prodigy napríklad a takú, takú tvrdšiu muziku, mm -hmm. trochu aj punk, trochu aj taký až hardcore music. A predtým, predtým ešte samozrejme v tých úplne začiatkoch puberty Čago belošílenci, Šilenci, Teresa Pergnerová a, a, samozrejme také tie klasické dancefloorové hity, dajme tomu Fun Factory a tieto detské veci. A ešte úplne, úplne predtým, keď som bol dieťa, tak vlastne tatkové platne, od Michaela Jacksona a Led Zeppelin, až po Elan a Loizo. Tvůj otec, pokud vím, hral, nebo hraje na bicí, mm -hmm. ty si to taky skúšal, ale nejak dlho sa s tomu nevěnoval nebo zůstal si u toho? Vracíš sa k tomu občas? Nemám bicie svoje. Mali, mali sme jednu dobu takú sádu bicích elektronických, rozbalenú štúdiu, tam sme si chodili hrávať. Cítil som, že mám trošku akože v génoch aj ten rytmus, že išlo by mi to ľahko, keby som to trénoval, ale nikdy som sa do toho nejak akože hlbšie neponoril ale tatko bol, bol šikovný bubeník doteraz vlastne, tie bicie vlastne potom prešli k nemu do pivnice a on si tam občas teraz zahra. takže stále, stále akože sa k tomu vracia. A teraz sa mi zdá, že, že sa chystá založiť nejakú kapelu Aha. s, bratrancami, mladými, čo hrajú na gitare, na base. Takže... Nedáš featuring v kapele? Veľmi rád, veľmi rád. Ja som povedal, že keď raz naplním o tak presvedčím môjho tatka, aby došiel zahrať aspoň jeden song so mnou na bicích. No a když som hrál na becí, tak s nejakou kapelou jste to niekde neskúšal vlastne, jako jasné, však, jasné, punk, vlastne? Ja, ja som hrával s kapelami uh -huh. veľa. já ja si myslím, že známy tým, že som vystredal veľa živých kapiel. Uh -huh. Od roku 2012-2013 som začal mať prvé kapely a potom som mal podľa mňa známu White Show okolo 2015 s albumom Y na Primetime kedy sme hrávali aj české majalesy a veľké, veľké koncerty koncerty Československu s kapelou, takže aj tým som si prešiel, touto akože live. Ja myslel spíš, že si Hero. si sám třeba nebubnoval v nejaký, ešte předtím, že ne, si ne, dal ne. na rap, ako s nejakou pankovou kapelou. To ne. Som... Ja som tie bubny akože nikdy nejak neponoril sa do toho, ani žiadny iný nástroj som si nikdy nezmastroval okrem svojho vlastného hlasu a pred, pred repom uh, nebolo nič, to písanie textov prišlo prvé ako Muzike. Říkal si, že tě k tomu přitáhl Tupak, takže mm. to byl ten vlastně úplně první iniciátor, který, ťa tě zaujal? Jo, já jsem mal takú zvláštní story s tímto. Moja mama se vrátila z pracovné cesty, myslím, že z Číny alebo z Indie, ona veľa cestovala. A to bylo nějaký rok mm. 97, 98, takže som mal asi 13-14 rokov a přinesla mi CD, ktoré našla na letisku vyslovene, že vedľa nej pohodil, v no, vtedy boli diskmeny, tak akože veľa ľudí cestovalo s CD-čkami a toto bol dvojalbum Tupac All Eyes On Me, mm -hmm. ale bolo tam iba jedno CD, takže niekto si zabudol v druhé v diskmene. A toto mi vlastne donieslo, ja som ešte poradne nevedel, kto to je, len som videl akože, že, že Černoh na obale, teda videla aj ona, tak si to spojila, že to bude asi nejaký reper, tak mi to doniesla. No a toto sa stalo akože môj prvý, môj prvý zásadný album, ktorý ma ovplyvnil a naštartoval na tú repovú dráhu a doteraz ten album milujem a potom prišli samozrejme ďalší, ale ten Tupak vždycky bol u mňa taký number one. Ty si začal první texty vlastne prezentovať někdy v roce 2002, je to, teď to mm -hmm. bolo 20 let, ja. a Taky s kapelou B5, Brána Petržalky. O čem byly tie první texty? Mm. Tie prvé, ktoré vyšli, už boli pod menom Dilema, mm -hmm. byť či nebyť, viera a poézia ulice. To už boli viacej také, by som povedal, inteligentnejšie, duchovnejšie texty, kde som sa snažil uh, nejakú tú inšpiráciu a taký dobrý odkaz posunúť ďalej. Ale ešte úplne predtým, tie prvé pokusy s textami boli skôr taká čistá rebelia, taký o odpor voči inštitúciám, voči polícii, proti, policii, proti uh, uh, systému, establishmentu a také akože vyslovene rebelské. Veľa, veľa vulgarizmov a veľa proste uh, odmietania všetkého, lebo taký bol vtedy rap v tých 90 rokoch, aj ten zvuk ulice, na Slovensku veľmi známy. U vás to posunul chaos trošku ďalej do také komerčnejšej uh, sféry, aj to boli vlastne moje úplne prvé vplyvy, uh -huh. chaos určite. Až potom som sa dostal k tým takým undergroundovejším, ako India Beach, PSH, na Slovensku názov stavby, takže bolo to pestre, no. Ta Petržalka, na ktorej si vlastne vyrústal, mala v těch 90 tých 90 letech pověst dosť tvrdého místa, ako ostrého, mm -hmm. ešte ostríši, možná, než ešte nejak. Opravdu to tak bylo? Jak, jak, jak na to spomínáš? Jo, ako tam boli nejaké preplesky a, a také, že vyťahovanie peňazí s váčkou, úplne bežná záležitosť. A ja si to pamätám, na, ako také, že akože, tri skupinky, že skinheadi mali jednu silnú uh, bandu, potom bola akože, banda Cigosho Romou. Romov, ktorí mali zase svoju, svoje miesta a potom sme boli my takí nezaradení pankáči, lomeno reperi, lomeno hardkoráci. A tak sme sa nejak strácali medzi tým, že dostali sme aj od jedných aj od druhých. A až postupne sme vlastne narásli a prerastli obidve tieto, tieto veličiny, ktoré vtedy dominovali. Takže pamätám si to, že oni sa vyslovene dohadovali, že že útorok o 6. večer pri chorvátskom ramene dojdú na masovú bitku, proste každý si donesli svoje vlastné zbranie a svoje vlastné palice a neviem čo a proste fakt došli a tam sa mlátili. <laughs> ja keby proste za to boli platení, ale to ešte nebol ani oktagón, ani žiadne MMA, to bolo čisto z, z nejakej akože asi z nudy alebo z neviem čo, ešte neboli žiadne telefóny, <laughs> žiadny iný spôsob ako sa baviť, tak si išli chlapci, takéto veci. Takže áno, bolo to ostré, samozrejme drogy všade. No, tie výklenky boli vždycky akože, miestom, kde si nevedel, čo na teba vybehne. Takže, hej, bolo to divoké divok v tej Petržalke, určite. Ono, k Petržalce sa vztahuje i název skupiny h 16 6 pretože vy hmm. ste chodili spoločne na Hálova 16, vlastne střední škola elektrotechnická, To je z... teraz, pretože to bola základná škola. Základní škola, Na aha. ktorú som chodil, ale iba ja. Mhm. A my sme sa okolo tej školy zgrupovali aha, aha. a trávili čas na tom školskom dvore a prostě okolo tej školy v tých výklankoch. Aha. Takže vlastne ja som začal to hype naše používať ako, ako, taký môj code name na proste môj akože home, na moje, sídlisko rodné. A ešte to na ne nebolo ako názov kapely, skôr to bol taký akože taký, taký iba taký gang sign, ak sa hovorí, ve, že, že uh, povieš svoje meno a povieš potom, odkiaľ si. Tak ja som si tam urobil ten kód, že H16, že to je proste Petr Žalka H je Halová 16. A až neskôr to sme to vlastne adoptovali ako názov kapely, keď sme sa spojili s kardinálom Korcom ešte vtedy a Jankom Králom a Cigom do Grímasom Abem do H16. Takže to nebolo, že by byli spolužáci, pretože tak je to niekde hmm. uvedeno, že ste chodili spoločne na zústrední No na Wikipedii tom... je uvedených veľa vecí, ktoré jasne, sú jasne. úplne iné, ako sú samozrejme, ale realita je taká, že ja som h 1 založil vlastne s Abem a s Grimasom. Mm -hmm. Oni boli moji producenti a ja som bol akože rapper. A vlastne Cigo mal svoju vlastnú vec, Otis mal svoju vlastnú vec a keď sme sa spojili a povedali si, že poďme spraviť spoločnú kru, a hľadali sme názov, tak tým, že sme práve trávili veľa času priamo na Halovej 16 na tej škole a okolo nej, tak sme si povedali, že dajme H1 a 6 a bolo. Tady ty místopisné kódy vlastně se hodně vztahují k tomu začátku repu. Mm. Dneska se to hodně vrací zase v UK drillu, že jo? Všechny mm. -hmm. g a 1011 mm -hmm. vlastne a 418 presne, tak dále. Vidíš to vlastně jako, že to nějak upisuje nějaký jako oblouk tady? Presne tady to... Tady... tak, úplně si to pomenoval. Nedávno jsme se o tom bavili na Ugleba na jeho Cypher, čo má takú freestylovú, uh, repovú uh, vecičku teda znovu. A přesně sme sa bavili o tom, že aj moda, aj slang, aj všetky tieto veci opisujú také, také kolečko. Podľa mňa to je takých 20-25 rokov, kedy sa to vlastne celé tak otočí a široké gate sú v móde, potom nejsú cool, potom sú skinny jeans a potom zase sa vrátia široké gate a nejsú cool skinny jeans. A tak sa to točí postupne. Hybo má tento rok 50 rokov, takže vlastne už to je také druhé, tretie kolečko, ktoré opisuje a postupne sa tam tie veci menia, vychádzajú z módy a naspäť prichádzajú. Jasně, v loňské roce to bylo 40 let, co vlastně vznikl Roland 808, co, co, byl uvedený na trh. A co bys vlastně vzal z toho hip -hopu ty za ten vliv, který tě třeba i zvukový, dejme tomu, který tě nejvíc inspiroval a provázel za tu dobu? Myslím, že najviac ten, ten New York sound, ten taký klasický od wu tangu cez Jay-Z-ho až po, dajme tomu, Kanye West, aj keď on není čistý New York, ale taký ten západný, proste, západný Um, tam, kde bola tá meka hip-hopu, potom samozrejme bol akože silný West Coast, aj tam ten Tupac, eh, Dre, Game a tak ďalej, tiež silné vplyvy. A Down South, podľa mňa ten južanský eh, Texas a, a Atlanta, Atlanta, tieto veci, to veľmi ovplyvnilo h na ako takú a ten kvalitný materiál podľa mňa na Slovensko priniesol tento, tento high feel lomeno, eh, akože južanský Down South. Teraz sa to volá trap, dajme tomu, ja hej, si. predtým to bolo ešte, krank a takéto veci, takže toto cez H1.6 určite, ale mňa osobne najviac bavil uh, väčšinu, asi, asi ten New York, keď to mám tak zhodnotiť, od toho wu cez toho jay z -ho, až po A$AP Rocky, dajme tomu. Ty jsi zmínil kvalitný materiál, což byla první deska, ta vyšla skoro až po 4 letech existence. Vím, že původně to mělo být u Universalu, ale nějak ste se nepohodli, to bylo EMI a jeho <laughs> SK. Co, co tam bylo tehdy za problém? No, že nám chceli dať 3% z podiela, <laughs> to také ne? niečo. Veď pamätám si na tom stretnutí, že sme boli v tej kancelárii krásnej, kde sedel, kde sedel pán, ktorý nám akože ponúkol veľkoryso 4% z nášho albumu vlastného tak sme si povedali, že ďakujeme, že, že, to radšej ani nevydáme. A mali sme hotový, pripravený album a boli sme si vedomi toho, že máme dobrú muziku a že nás akože ulice chcú, lebo však vtedy to bolo všetko o uliciach a tie CDčka sa podávali z ruky do ruky nejak teraz. Všetko máš v telefóne. Takže vedeli sme, že máme za sebou silu a že nás ľudia chcú. Mali sme dokonca už za sebou turné, ešte pred albumom. My sme obeli Československo ešte predtým, ako sme mali reálne debutový album čo bolo vlastne nevydané a viem, že sme nakoniec skončili vlastne u, u Hybobeska, lomeno myslím, že IMI, ano. lebo oni nám dali nejaký budget dopredu na klipy, chceli sme urobiť pekné klipy, ktoré uh, vtedy stáli veľa peňazí na naše pomery, takže vlastne nakoniec sme sa dohodli s Lumirom, s že tie prvé dva albumy, ako keby sme sa upísali, doteraz to lutujem. Bohužiaľ bola taká doba, že si potreboval ten veľký label vtedy, fakt sa nedalo ísť okolo toho, jak teraz proste tá nezávislosť je nebol Spotify. úžasná. Nebol Spotify. Nebyl Spotify, nebyl internet. A internet bol, ale nebol používaný ešte. Neboli smartfóny. Takže sme sa upísali týmto veľkým labelom a tie prvé dva albumy H1, 6, kvalitný materiál 2006 a čísla nepustia 2008 sú vlastne doteraz v podstate ich majetkom my nemáme ani práva s tým disponovať. Keby chceme urobiť kompiláciu hitov H1.6, tak potrebujeme ich dovolenie a musíme sa deliť s nimi a je to proste nezmysel. A strašne mi to akože vádí, že sme to vtedy podpísali. My sme všetci tie zmluvy strátili, my ani nevieme, že ak to reálne bolo v tých zmluvách, samozrejme. Lebo sme boli proste mladí a hladní po akože mainstreamovom úspechu a celkovo proste sme chceli, chceli sme ten akože veľký svet hudby do ňoho vstúpiť a tak sme to podpísali, ale Keby som to mohol vrátiť späť, asi by som ešte sa snažil trochu viacej hľadať cestičku, ako ostať nezávislý už tedy, aj keď asi to nebolo úplne možné. A tak ma sa človek učí. No je. jasné. Odtedy všetky svoje mástre uh, vlastním ja a nikdy by som nedovolil to, aby som sa upísal niekomu, že budem mať len percenta z mojej hudby. A to radím všetkým mladým a všetkým, ktorí sa ma pýtajú na môj názor, uh, najdôležitejšie, čo môžete mať, je proste vlastniť svoje vlastné mástre a svoju vlastnú hudbu a byť nezávislý.

Ten hip-hop vlastne na Slovensku se dá říct, že se dostal do toho mainstreamu a teď nechce, aby to znělo hněvě, než v Česku, vlastně začal dobývat ty žebříčky. Čím si myslíš, že, že to bylo vlastně? Že bylo Slovensko přístupnější tomu ale zvuku? Já si myslím, že chaos sa dostal prvý v Československu, že on to tak úplně otvoril, ale samozřejmě dostal obrovský hate z toho undergroundu, že toto není ten naozajný rap, jako každý mainstreamový rap dostane vždycky hate. Takže potom podle mě tam vznikla v Čechách trochu taká, jako že, že ruky od mainstreamu, mm -hmm. že že akože nikto nechcel byť ako chaos, všetci chceli byť, chceli byť skôr ako PSH Indy. Ja som pozeral interview s Indym, kde on ti ho rozprával, že volal do Európy dva, aby nehrali v <laughs> <s tým laughs> rádiu, tak akože to ma extrémne že až taký to bol vtedy mindset tých, tých, undergroundových reperov. A samozrejme to isté u nás, všetci chceli byť ako názov stavby a zvuk v ulice, ktorí boli akože vyslovene undergroundové kapely, mali svoju komunitu silnú, ale neboli v telke, neboli v rádiu a, a až neskôr sa to prelomilo. Podľa mňa u nás to za, za, za vinu, alebo že veľký vplyv na ma to mal kontrafakt, ktorý to akože posunul do toho mainstreamového, mainstreamového levelu, aj bez toho, aby musel robiť ten mainstreamový zvuk. A taky sa nejdřív vymezovali proti mainstreamu, proti tak, Jasné, to každý z nás, tedy bola okolo 2000 roku 2000, bola táto silná móda, že všetci chceli byť strašne underground a čokoľvek spojené s nejakým mainstreamom alebo s niečím komerčným bolo automaticky antirepové. Takže tam trvalo chvíľku, kým sme pochopili, že keď chceme z toho mať peniaze a chceme z toho naozaj zarobiť a dostať zaplatené a tým pádom môcť do tej hudby zase viacej času dávať, tak treba ísť trošku aj do rady a do telky. Vy ste potom s druhou deskou, ktorú si zmínil, zmínil, vlastne dosáhli i do českých žebříčků. Byli ste vlastne, mm. myslím, že 24. Snad v Českej Albovej Hitparáde, což vlastne bol samozrejme úspech a takhle vysoko ne neskorovali tehdy ani české hip-hopové Alba. Mm. Co to pro vás znamenalo? Jak na to spomínaš? To vôbec neviem, že sme, uh, mm. že sme takto skorovali. Ja si pamätám, že sme hráli prvý koncert v Prahe v Roxy 2005, ako H1 Šeská predkapela predkapela nejakej polskej kapely Gramatika alebo niečo mm. také. Dostali sme 5000 českých korún a cítili sa aj úplný králi, že sme do Burger Kingu sa najesť a potom sme tu akože v uliciach oslavovali veľkým štýlom, že sme proste pokorili Prahu. Mali <laughs> no sme, ja neviem, 200 ľudí v Roxy, ale cítili sme sa, aký by sme hrali na Majalese pre 20 tisíc. A nepamätám si až tak tie rebríčky a tak, ale vedel som, že odtedy sme boli v Čechách doma a sme jazdili do Fledy, do Brna a do Ostravy, do Marly a šeli kde na tieto krásne miesta. A vlastne v podstate sme mali 100 koncertov za rok, od toho 2005 skoro každý jeden rok. A nás bavilo toto, že sme, že sme v tých kluboch, že, sme, že tí ľudia počúvajú, že kupujú tie CDčka a nejaké hitparády nás ešte vtedy moc nezaujímali. Vnímáš ty osobne nejaký zásadní rozdíl mezi českým slovenským repem, ať už co do zvuku nebo třeba co do témat? A možná seš příliš insider na to, abych se ptal, ale akože mm -hmm. se na to máš nějaký pohled? Vieš čo? môj pohľad na toto je, čo vidím momentálne češi začali do, začali dominovať v tej československej scéne s tou vašou novou generáciou Milion Plus a teraz Viktor Šinkalin. podľa mňa ste akože absolútne to zedli, ako sa hovorí momentálne a momentálne český rep je vyšší ako slovenský aj si myslím, že to robia chalani veľmi kvalitne a proste fandím. Dlho to ťahala slovenská scéna, od kontrafaktu H1-6 cez Hákru, dajme tomu. Veľmi dlho sa mi zdá, že to bolo také, že Slováci boli na koni oproti Čechom a že, že Češi trošku zaostávali. Teraz to zase otočilo, čo je podľa mňa dobré kvôli tomu, že tá, tá konkurencia tam musí byť, aby sa tie veci posúvali ďalej. Za pár rokov zase slovenská generácia nejaká príde, verím tomu a potiahne to zase ona. Ale nejaký ten zásadný rozdiel v zvuku, čo ja viem, Češi idú skôr tým takým nemeckým štýlom, by som povedal, nemeckou cestou a Slováci sú taký väčší guláš toho všetkého možného zo sveta, z Ameriky, z UK, ale celkovo sa mi ľúbi na tej československej scéne, že teraz fakt tá, tá generácia, okolo covidu a po covide začína byť veľmi zaujímavá, že začínajú byť fakt také malé zvláštne mená, ktoré, ktoré vykukujú a robia akože dobrú hudbu. Že to začína byť veľmi také pestré a na to, že fakt tá dekáda medzi 2010-2020 tam málo kedy niečo prišlo nové, mi to prišlo, že fakt tam prišiel Ektor, prišiel Separ, prišiel Kali a pár ďalších mien, ale nebolo to také, ako teraz, že každý rok vyskočí desiatka mien zaujímavých. Takže baví ma to, že teraz to akože dostalo taký, taký ďalší dých a teraz celkom akože je to silná konkurencia, cítim, že toho je veľa. Ty si kromě H1.6 potom začal uvažovať o solové kariéře, samozřejmě úspěšné, které sa dostáváme, taky potom i tvoje solová deska. Co byl ten hlavní impuls, ktorý tě k tomu přivedl vlastne být na vlastní triko? No, ešte mě do toho ľudia tlačili, že urob solo, urob solo už tak od roku 2008-2009, ak sme dali ten druhý album s H1-6. A vlastne v 2007 som urobil môj prvý solový track, 60 barov. A vlastne vtedy si ľudia uvedomili, že aha, že on akože to ustojí celkom aj sám na, na tom tracku, že uh, tak začali mi najprv kamoši, a potom aj fans uh, akože tak motivovať, že poď skús urobiť nejaké solo. A potom som mal jednu príhodu, takú životnú, Kedy som získal túto krásnu jazvu na čele a vlastne zaž, zažil som akože o, situáciu blízko smrti a tak som dosť prehodnotil následne na svoj život a celý postoj k tomu. A začal som si uvedomovať, že som tu už nemusel byť a že každý ďalší deň je vlastne len bonus, a že chcem niečo viacej spraviť s tým, čo mám. Že keby som vlastne zomrel v tom momente, tak ten môj odkaz, akože nie, nie niečo tam bolo s tou h 6 ale to bolo podľa mňa málo na akože legacy, na to, aby to bol reálny odkaz umelca, muzikanta. Takže začal som viacej si uvedomovať, že už mám nejakú peknú pozíciu v rámci hudby a mám svojich fans a, a chcel som proste urobiť niečo, čo tu po mne keby zostane. A viem, že som sa vtedy každý deň zaoberal tým, že, že idem sa so teraz spraviť to solo a spravím taký album, aký tu ešte nebol najlepší, aký kedy slovenská scéna videla. A, ktorý som začal pracovať na Nový človek 2. Ešte popri tom som robil ten mixtape Mladý rebel, aby som sa tak oťukal ako solo, aby som sa vyrepoval a potom som vlastne začal robiť na tomto albume Nový človek a, a vlastne povedal som si, že uvidíme, ako dopadne ten album a podľa toho, jak mi ľudia odpovedia svojou energiou a svojou, svojim svojím záujmom, tak zhodnotím, či to má zmysel v tom repe, alebo či idem použiť svoj vysokoškolský titul a budem robiť niekde marketingového riaditeľa v nejakej, alebo do nejakého startupu, proste, že trošku iným smerom. A môj vydavateľ vtedy povedal, že ak predáme 4000 tisíc albumov, tak je to obrovský úspech. A ja som povedal, že ak nepredám aspoň 10 tisíc albumov, tak končím s repom. <laughs> A predali sme do tohto dňa viac ako 20 tisíc fyzických cd čo, čo je neuveriteľné číslo na tú dobu. No, a samozrejme veľa, veľa streamov a, a nejakých tých digitálnych kópií určite tiež. Takže nový človek je no, už klasika z československej scény, si dovolím povedať. A, a, a ja, ja som stále tu, ďaká tomu. Takže nový človek, vlastně ten název odkazuje na to tvoje, to, ty seš ten nový člověk, ten znovu zrozený po té transcendentální příhodě, dejme tomu? Určitě, určitě, tímto no? způsobem, no? ale ja jsem ten název nemyslel jako, keby, že si tím nějak... Oh, Honím ego, že teraz ja som nový človek, pozrite sa na mňa, aký som previbrovaný alebo aký som budha. Skôr som chcel taký ten ideál posunúť medzi ľudí. Veď, že dovtedy repery boli všetci ulicoví, tvrdí, agresívni a vulgárni. Ja som prišiel z ženy, treba lúbiť a... Prime time. Good vibration. Prime tam až neskôr. A prišiel som s pozitívnym odkazom, s inteligentným repom a s možno niekedy aj jemnou stránkou, že som niekedy ukázal aj jemnosť, alebo podľa mňa to není slabosť. Takže som prišiel s novým štýlom v podstate do repu a otvoril vlastne rádi, otvoril aj rádia, cestu do rádi, ale otvoril celkovo cestu podľa mňa takémuto, takémuto neuličnému repu by som to nazval. Potom prišli ďalší po mne samozrejme a doteraz myslím že taká vlastná liga sa tam vytvorila v tomto a myslím že nový človek môže za to, že, že takýto bol, bol akceptovaný odtedy. Prime Time vyšel potom na desce Y, ktorá má vlastne dve verze, alebo sú dve vlastne, alebo Y, Black mm -hmm. a White, což jedno je vlastne repovější, jedno je práve presne popovější, dejme tomu mainstreamovější. Mm -hmm. a kterou polohu máš ty přece, ale ráče jedno asi máš? Vieš čo, je to taká 50-50 schizofrénia poriadna. <laughs> Mám rád obidve polohy a, a, myslím si, že, že dokážem fakt urobiť playlist aj pre takéto biele publikum, či už to je koncert na svadbe, alebo pre decka v, v obchodnom centre, alebo kdekoľvek, kde sa akože nenadáva, je to také uh, spoločenskejšie, ale viem zahrať, viem spraviť playlist aj pre repový koncert a repový festival. Takže to sa snažím si držať celú tú kariéru, že robím obidve tieto obidve tieto tieto ligy, hrám naraz a neviem povedať, že ktorá ma baví viacej možno momentálne Uh, to je jedna a potom to je druhá, ale vždycky to bolo, boli to moje dve tváre, ktoré som si chcel udržať, pretože sme mali trh a na to, aby si iba repovú kariéru robil, uh, je to málo a potom zase iba tú uh, takú peknú, krajšiu, bielu cestu, uh, to zase je aj trochu nuda pre mňa. Ja mám rád proste aj, aj ten akože aj undergroundový uh, rep, ktorý povie do papule veci, ale mám rád aj proste pekné veci s do dobrou inšpiráciou, takže podľa mňa je to tá kombinácia, ktorou to je Mike Spirit. Ty si říkal, že vlastne na tom přelomu milénia sa ten underground vymezoval proti tomu mainstreamu. Myslíš, že o tých 10 let později, když už vyšiel ten nový človek, že už sa to tak jako nehrotilo? Že už vlastne niekedy mm. přístupnější? prístupnejší? Myslím si, že keby, človek, keby nový človek vyšiel 10 rokov skôr, tak určite nemá taký úspech a také pochopenie. Myslím si, že dozrel čas presne vtedy, keď, keď vyšiel, že to bolo dobre načasované. Aj možno kvôli tomu, pamätáš si taký ten vibe okolo toho, 2012 majský kalendár končí, koniec sveta, nikto nevedel, čo bude, či nebne meteorit, alebo či nepríde niečo šialené v tom 2012. Takže ľudia podľa mňa vtedy aj boli hladní po takej pravde, po takom ako keby trochu duchovne a zaujímalo ich, že akože, išli viacej do hĺbky ako teraz. Potom prišla doba extrémneho komfortu, kedy neboli žiadne problémy, konflikty, celkom taká akože pekná jazda a zase ľudia trošku spovrchneli, začali byť takí, že, že vlastne chceli len hudbu na zábavu a neísť do hĺbky. Zase prišiel COVID, zase mám pocit, že trošku to zase ľudí akože prebralo a že zase chcú aj, aj v tej hudbe počuť nejaké, nejakú hĺbku. Zdelení proste. Presne tak. Ale je to rôzne, no proste. Samozrejme, že sa Tie pravidla tej hudby úplne zmenili aj vďaka technológii, aj vďaka aj novej generácii. Ja si myslím, že už mám tretiu alebo štvrtú generáciu pod podiami teraz, takže je to, je to jazda. No? Ty se vlastně docela hlásíš k tomu, že tě zajímá ezoterika a taky uh, někde si říkal, že si přečetlo hodně knih od Osho, což je vlastne indický guru. Jsou to i věci, které máš v těch textech, takový jako motivační, vlastně přímo třeba myšlenky, uh, přímo od něj, nebo, ne, nebo vlastně to, uh, to jenom přes tebe prochází a posíláš to dál? Informácia stará minimálne dekádu. Ja som Ošovú knižku nevidel už asi 15 rokov. Dobre, tak ale niekde som <laughs> asi čakal. Áno, bolo obdobie, keď som, keď som si prešiel skoro všetky Ošové knižky. Knihy milujem ako také. Čítam, čítam všetko, čo mi príde pod ruku, ale hlavne akože literatúru faktu a tieto veci proste trošku akože spirituálnejšie som mal rád tiež. Takže áno, knihy celkovo mám rád. Teraz momentálne po, skôr audioknihy, keďže mám moju malú cerku, ktorá vlastne mi nedá moc čítať. Takže maximálne pri uspávaní si pustím nejakú audioknihu. A to slovo ezoterika tiež, akože už som nepočul veľmi dlho, že to toto ešte stále používa. Ja by som to nazval proste, že to moje meno, ja som Michal Dušička a potom neskôr Mike Spirit Umelecký, toto meno ma trošku predurčuje k tomu um, sledovať a riešiť aj to duchovno a tú spiritualitu a a taký ten svet toho hľadania pravdy. Takže to mi bolo vždycky blízke a chcel som to riešiť, ale akože byť zaškatulkovaný v tom, že, že akože ezoterik, to by, som, to by som nerad, lebo myslím si, že je to oveľa akože hĺbšie ako takáto nálepka. Čili je to spíš etapa, ktorú máš už za sebou? Bereš to takhle? Akože konkrétne Oša, tak určite, hej, to, to, to bola jedna vyslovene, to bol možno jeden rok, kedy sme, kedy sme sa na ňom akože takto opúšťali. Uh, teraz by som povedal, že oveľa viacej uh, čítam uh, také skôr psychologické, uh, filozofické knihy. Vráciam sa k takým tým uh, stojkom uh, gréckým, alebo potom čítam moderní ako Jordan Peterson a, a moderných takých mysliteľov a hovorím veľa tých podcastov a audiokníh, kde sú rozhovory s týmito ľuďmi, ktorí píšu tieto knihy a, a je to z prvej od nich, to rád počúvam. Takže akože tá úplne že spiritualita už tam nejak moc není, samozrejme sem tam si prečítam. Čítal som super knihu od Jay Shetty, čo je bývalý mních, ktorý napísal knihu niečo z Monk, neviem ja presne, ale tam to bolo celkom fajn, tak taká moderná spiritualita do tohto sveta, 2020 a ďalej. A, takže jasné, že akože aj v tomto so, sa stále snažím k tomu vrácať, ale mám pocit, že som to už všetko ako keby čítal, že už sa to dosť opakuje, že tí ľudia už vária z vody a že väčšinou tam je to isté, dávaj si pozor na svoje ego a tak ďalej. Že väčšinou už tieto princípy uh, už som pochopil, alebo že akože, už som ich počul. A myslím si, že už to je skôr o tom, že sa snažím to reálne prežiť a tak sa to naučiť versus len prečítať a tváriť sa, že to chápeš. Zpátky k repu. Ja jsem si všimol, že spousta tvých tracků má anglický název, ačkoliv vlastne, mm. samozrejme, samozřejmě anglicky nejsou. Zajímá mě tam, je to tak, že si vlastne napřed uděláš nějaké téma, dejme tomu anglicky, kolem ktorého potom vlastne ten text upletneš? anebo vlastne na konci uděláš takový jeden, jednu nálepku, kterou tu celú zastřešíš? Sú obidve cesty možné. Někdy častokrát tú tému a ten song napíše ta hudba, podľa emócie, ktorú zo mňa dostáva, a až potom príde vlastne to slovo, ktoré to definuje. Tie anglické názvy som začal niekedy, myslím, že Good Vibration, prvý single k albumu Nový človek 2011, čo je presne 12 rokov teraz, ktorý vlastne, som točil tiež klip v Prahe s MedSkillom ešte a to bol vlastne prvý song, kedy som sa odvážil dať e, anglický názov mojej skladbe, čo dovtedy tiež bolo, v tej prvej dekáde po 2000 bolo tiež také, že to si nedovolíš. Dnes nedovol hoci kto celkovo používať anglické slovičko v slovenskom texte, bolo, bolo akože nemysliteľné najprv. E, Vadilo to tam? Vadilo to tam veľmi tomu undergroundu. Bolo to, také, e, bolo to podobné ako proste... E, tá komerčná vec, Chabu. že niečo tam sa snažíš preplieť, čo tam nemá byť, ty si Slovák, hovor po slovensky a tieto všetky akože <laughs> veci. Momentálne mi je to úplne prirodzené, pretože ja doma hovorím po anglicky aj s mojou dcerou, s mojou manželkou, takže vlastne čím ďalej, tým viac sa dostáva tie angličtiny aj do mojich textov, lebo chcem, aby to bolo autentické, prirodzené, podľa toho, jak naozaj rozprávam, takže aj môj album posledný sa volá Playlist. A, tiež, a myslím, win -win, Stargate tiež in. má presne samé anglické názvy. A boli tam aj nejaké iné názvy, ale nakoniec som ich aj zmenil ešte na anglické, aby to bolo jednoliaté, aby to sedelo dokopy. Takže už myslím, že toto už snad nikto nerieši, že je taká doba, že tá angličtina podľa mňa skôr obohacuje ten náš jazyk, ako že by ho nejak utlačala. Ale samozrejme, mám rád naďalej slovenčinu, češtinu, sú to krásne jazyky, ktoré sa dajú pekne ohýbať a netreba na ne zabúdať, ale myslím si, že už tá, ten mix s tou angličtinou nikto nezastaví. Ty vydáváš teďka tú novou desku, playlist, vlastne, ve spolupráci s českým lémblem, Championship Music. Mm. Proč? Proč? Ne. <laughs> Vieš čo, chcem sa presťahovať do Prahy konečne toto leto. Mm. Už sa na to chystám pár rokov a tento, toto leto už vyzerá, že to vyjde. Takže chcel som vlastne tu mať niekoho, s kým budem môcť pracovať do budúcnosti a kto mi pomôže trochu uh, uh, s vecami, tu v Prahe, keďže v Bratislave som doma, tam to ide samé, ale tuto e, mám síce veľa kamošov a zázemie, ale potreboval som niekoho reálne, kto mi bude pomáhať so značkou Mike Spirit, keďže od roku 2018 vlastne nemám manažera, mám len bookingového manažera, do ktorého som mal e, vyslovene kamoša, ktorý sa mi staral o značku ako takú a odtedy mám len bookingového manažera, takže si to riešim viac menej sám a chcel som teraz s tým novým albumom trošku zase ten profil level mať a mať proste management, ktorý, ktorý mi pomôže s vecami PR a tak ďalej. Takže áno, som sa dohodol s Lukášom, ktorého poznám cez Bena, s ktorým sme super kamoši a dvakrát som s ním dával outu, kde sme s Lukášom kecali a sadli si a, a keď som rozmýšľal nad niekým, s kým by som mohol v Prahe takto fungovať, tak jednoznačne to bol Lukáš Championship Music. Má to pro tebe i nějaký praktický význam pro tvojí kariéru vlastne, vlastne bydlet, žiť v Praze? Určite aj, tak podľa Instagramu a Facebooku mám najviac fans práve v Prahe uh -huh. a Bratislava je až druhá. Aj celkovo od začiatku aj aj našej kariéry sme boli takmer 50-50, Čechy, Slovensko, aj tie koncerty, aj fans. A dokonca podľa mňa moje solo, by som povedal, že ešte jemne, možno viacej fans mám v Čechách ako na Slovensku. Takže bolo to úplne prirodzené tu v Prahe chcieť žiť a vždycky som to akože nad tým rozmýšľal a predstavoval si to a parka to už bolo aj blízko tomu, ale nikdy to úplne nevyšlo a teraz aj kvôli, aj kvôli mojej rodinke, ale aj kvôli, aj kvôli akože povolaniu si myslím, že to dáva zmysel a, a myslím si, že, že, že to vyskúšame. S Benem Kristóvou konec koncu spolupracuješ práve i na nové SC mm -hmm. playlist. Um, v čem ťa vyhovuje spolupráca třeba práve s ním? Čím je to pre tebe zaujímavé? Ben je podľa mňa jeden z najlepších českých artist a zároveň je skvelý chalan a sedíme si perfektne, sme na jednej hladine ľudský a vždy, keď sme sa stretli, tak je to proste super vibe. A takisto nám to funguje umelecky, ja som na jeho albumoch, na poslednom jeho albumu mám dokonca dve skladby, dva fity. on bol, už, toto je už tretí album, môj album, na ktorom je Ben, takže z týchto českých top mien mi jednoznačne najbližšie a ľudský aj, aj hudobne. A a hovorím, dvakrát som v tej o a tam ma špiroval, že jedného dňa by som rád takto tú O2 vypradal aj ja. Je to v Takže, takže aj, aj kvôli tomu vlastne som toho s Lukášom aj Championship, aby mi pomohli uh, na tejto ceste vlastne k tej O2. Ty si ale v minulosti spolupracoval napríklad i s Richardem Millerem. Mhm. Uh -huh. Aký máš vlastne vztah třeba k slovenskému popu? K tomu tradičnímu, dajme tomu 80 kovému Já ja to ani uh, až tak nedelím, že pop, nepop. Uh, Myslím, popové scéne obecne, ať už je to pop nebo rock. Rešpektujem dobrých muzikantov slovenských, samozrejme. Ríšo Miller bol pre mňa vždycky taký úplne, že najvýnimočnejší z nich, pretože má v sebe aj taký underground istým spôsobom a, a je samozrejme obrovské komerčné meno. A u nás reperov je, je proste jednotka, podľa mňa, z týchto slovenských veľkých mien. Ale veľa ďalších zaujímavých ľudí, ktorí určite uh, ovplyvnili moju, moju tvorbu, či už vedome alebo podvedome a akože není tam nikto, kto by kdo by akože podľa mňa uh, by tam nemal byť podľa mňa, vie, že verím tomu, že každý má tu svoju cestu a či to je Petr Naď, Miroš Bírka alebo kdokoľvek iný proste uh, sú to všetko páni muzikanti. Když mluvíme vlastně o tom starším zvuku, například skladba Stargazing, Stargazing z Benem Kristovou z Nové desky, má takový lehce synthwave, 80 mm RetroSound. -hmm. Vlastne retro sound. Jaký má pro tebe tady to retro? Vlastně, co to pro tebe znamená? Víš čo, konkrétně Stargazing, toto retro vzniklo až pri mixe skladby, mm -hmm. kedy som môjmu soundmanovi, ktorý mi mixuje Marek Šurín, väčšinou dávam takú voľnosť, že keď robí prvý mix, tak ho úplne nechám, nech si uletí, nech čokoľvek, čo ho napadne v tej skladbe, nech zmení, pridá, odoberie, proste ten prvý mix je na ňom. Hej, že aby som ja trošku mal, že niekedy som už moc hlboko v tej skladbe, aby na to, aby som si všimol, že takáto možnosť tam je, tak mu nechám fakt tú voľnú ruku, ani mu nevolám, že táto vec je taká, chcel by som tam toto, toto, proste len to pošlem, pošlem moje stopy a kapelu, pošlem hudbu, stopy od producenta a, nech, a počkám si, že čo príde ten prvý mix, keď to není dobré, tak to vrátim tam, kde to chcem, a keď hej, tak ideme nejaký kompromis nájsť. No a práve v tejto skladbe Stargazing, tam tento synthwave záver, z ničoho nič proste urobil on. A, a najprv si hovorím, že fú, toto ne, že takáto diskotéka, že toto nemôže byť. Ale potom som to počul druhý, tretí, štvrtýkrát a nakoniec som si uvedomil, že ja v tej skladbe čakám na ten záver, yes. že, že akože na, na tú zmenu toho, toho zvuku a že to je zaujímavý nejaký beat switch v tej veci, takže nakoniec sa tam zostalo a myslím, že to tam pekne funguje a myslím, že ten, tento retro sound sa vracia do istej miery, keďže už sa samplujú 90 do dokonca 2000 momentálne v repe, čo sa samozrejme posúva tým, že už je 23, takže myslím si, že to retro už v podstate je to, čo my sme kedy si začínali robiť, to už začína byť retro. A je preto, staré dobré časy sú teraz, aj toto bude jedného dňa retro. Nedávno prišiel do kin film Invalida, mm -hmm. ve ktoré máš také malou roli. Ja som teda nevedel, ale slyšel som, že to je dobrý. Uh, a také tam máš vlastne skladbu Peace, že vlastne, mm -hmm. uh, si k tomu uh, naspíval s Tinou. Inak scénář tomu filmu psal tvůj brat, pokud sa na to že mm -hmm. Byl to nejaký, ako že ste sa u toho potkávali, když to vznikalo a rovnou věděl, že tam budeš ty spívať, že tam budeš hrať. No vedel som, že píše film, že to bude prvý akože jeho film, ktorý bude mať v kinách. A povedal, že veľmi rád by ma tam dal, keď budem súhlasiť, že mi tam nájde nejakú rolu. Tak ja, že jasné, veľmi rád. Jednak ti pomôžem, jednak si zahrám, zase skúsim niečo nové. Uh, tak najprv vymyslel nejakú rolu nejakého jedného z tých vagabundov, ktorý tam mal zomrieť v tom filme. Znám si Nopsy, áno, vím, o Je to z 90. -tých čierna komédia, takže všetci tam zomierajú jeden po druhom z tých vagabundov, jak taký Quentin Tarantino style. A a nakoniec som mu povedal, že by som akurát nechcel zomrieť v tom filme, či <laughs> mi nájde nejakú rolu, v ktorej, ne, ktorej by som nezomrel. Takže vlastne potom ma urobil šéfom kuklačov a vediem tam v úvodnej scéne akože svoj tým slovenský. V 90. traileru je vidieť, že máš uniformu. formu, áno. Jo, jo, jo. Takže uh, som rád, že mám takúto miniscenku, takýto štek v jeho filme, ale v tomto prípade by som dal uh, všetko shine, a rád môjmu bráchovi za tento film, pretože toto je začiatok jeho kariéry, ktorá podľa mňa bude ešte obrovská a dlhá, pretože je to najkreatívnejší človek, akého poznám. Naozaj, že už ho dlhé roky obdivujem, ako rozmýšľa, ako vymýšľa veci a myslím si, že fakt toto je len taký začiatok tej jeho cesty, pretože on je, on je akože hlava obrovská. Ta skladba písma, mne prišlo, že má taký ako 90tkový vibe trošičku. Mm -hmm. Je to jeho zámer, práve pretože je to, to v ano? Preto, že ten film sa odohráva v 90. rokoch, uh, takže chceli sme aj ten single urobiť trochu taký, uh, s tým nádychom 90. ale zároveň nechto má aj moderný, uh, moderný, vibe, takže je to taký mix toho, toho terajšieho soundu s tým 90 kovým A ty nadala krásny refrén, takže máme takúto, uh, takúto singlovicu k filmu. Jak sa cítil pred kamerou filmovou, co by, co, by, mm -hmm. co by herec? Bavilo by tě to? Ako je to strašne veľa čakania, to je ako to, točenie klipov, ktoré akože není úplne jedna z mojich náblúbenejších e, stránok e, mojej, mojej práce. Radšej mám prácu v štúdiu, vymýšľanie textov, nahrávanie, alebo št, ten koncertný tour life, život na, na v shows a backstageoch. Toto natačenie klipov není úplne moja šálka kávy, skôr je to také, že je vždycky taká povinná jazda lebo je tam akože extrémne veľa čakania a potom, potom v 5 minútach točíte a potom zase hodinu čakáte a tieto veci. Takže to si moc neužívam. A, ale mám taký sen, že jedného dňa by som veľmi rád natočil film s mojim bráchom. Mm -hmm. Takže toto berem ako taký stupienok k tomu. Možno ešte potrebujem pár ďalších schodíkov, aby som jedného dňa bol A Kľúne by som si dal aj pár... Ako z pozice herce? Nebo... Aj pár hodín herectva, aj reálne sa do toho na rok, dva akože obul naplno, že sa budem, budem trénovať v herectve a potom natočím akože, film so mnou v hlavnej role, napísaný môjim bráchom. O čem takým. by to mělo byť? Tak, jako máš predstavu? Nebo... Určite by to mohlo byť niečo také inšpirované skutočnosťou, môjim príbehom, ale samozrejme trošku dotvorené. trošku dotvorené, popreháňané a <laughs> Čili 8 Mile, něco takového ako na ten spôsob? 8 Mile je skvelý alebo 50 Centov Get Rich, get rich or Die Trying tiež výborný film proste uh, 90 minútový videoklip uh, s dobrým príbehom a s, s vtipnými aj silnými hlbokými scénkami niečo, niečo proste čo tu ešte nebolo O tobie je taky známo, že sa venoval fotbalu ale taky sem sa se dočetl, že karate pomerne dlouho máš, <laughs> i nejaký pásek nejaké barvy? Taekwondo, konkrétne som robil, to bol taký... Takže ne karate? To je podobné. Jo. podobný veľmi akože štýl, ale myslím, že taekwondo je korejské a karate je japonské, neviem teraz presne takto nejak akože ono, ale je to veľmi podobné. Vieš čo, mal som, mal som dvakrát modrý pásek a vždycky ma degradovali naspäť späť na biely. Za tým je dlhá story, ktorú poviem niekedy inokedy, ale hej, akože taekwondo mi išlo, keď som bol ešte veľmi malý medzi 6. a 12. rokom, možno to boli moje, moje časy. Ono vlastne tady ty uh, martial arts jsou taky trochu filozofie vlastne, že jo, Ako hodně meditace a tak dále. Úplne. Je to niečo, co ti dalo, kromě toho sportu a pohybu, pochopitelně, že udýcháš asi pódium, i nějakou průpravu pro to, pro, tu vlastne hudební dráhu? Může být, protože aj, aj, ten rap uh, je taky martial art, verbálny, keď to tak zoberieš. Napríklad jeden z prvých vplyvov Wu Tang, vyslovene, oni mali ten Shaolin Shadow Boxing Style, ktorý je presne bráný tak, že každý MC je vlastne Shaolinský bojovník, ktorý, ktorý má svoj, svoje slovo ako svoj meč. A určite to, bolo, to bola metafora, na, ktorá, na ktorú som často myslel pri začiatkoch písania textov že akým spôsobom chcem ten môj meč používať. Možno to bolo práve vychádzajúce z toho, že som mal ten základ tých martial arts a že nás tí trenery učili, že toto je sebaobrana. V prvom rade nikdy nepoužij toto umenie na slabšieho, alebo na to, aby si sa povyšoval. Naopak, mal by si chrániť toho slabšieho, zastať sa neprávosti a použiť to len vtedy, keď to je, keď to je úplne nevyhnutné. Takže aj v tomto som sa určite potom v repe tieto princípy použil na na písanie textov a na vkladanie veci do, do hudby. Závěrem, dočetl som sa, že prej ale letos plánuješ vydat ešte jednu desku, ktorá mm. už je teda ohlašovaná díl, Nový človek 2, bude to tak? Máme ešte niečo, není to úplne všetko na tento rok, ale momentálne by som rád, aby sa ľudia sústredili na album Playlist, pretože je to naozaj dobrý, krásny, fresh album, ktorý som urobil pre ľudí, aby si trošku oddychli v tom lete z tých posledných troch rokov, ktoré neboli zrovna ľahké. Máme za sebou ťažké obdobie a myslím, že celkovo spoločnosť je unavená z toho, jak sme stále strašení niečím novým. A tento album som naozaj robil trošku tak na odľahčenie, aby ľudia si mali soundtrack pre ten svoj voľný čas, aby si mohli pustiť veci, ktoré nejdu až tak do hĺbky. Stále je to spirit, ale nejdu až tak do hĺbky, aby, aby, ťa to nejak vracalo do nejakých, do nejakých proste rozmýšľaní strašných, skôr je to proste dobré vibes, aby si ľudia mohli trošku vydýchnuť. Ja ti moc ďakujem za rozhovor, nech ahoj. Díky moc, čau. Jestli sa vám pořád on air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.